Po niekoľkých dňoch sa vracam zase na toto strašlivé miesto. Som jediný, ktorý prežil. Idem nájsť kameru. To je strašné. Tu je prvá mŕtvola. Dúfam, že kamera zachovala. Vyzerá v pohode. No, dúfam, že z toho, čo si získame, strašlivá chodba, spomienky sa mi vyjasňujú. Pane Bože, sú tam nejaké nohy. Tu sú všetci mŕtvi. Nie. Pane Bože. Nie, čo si ide?